Hľadanie odpovedí, tajomné, neuchopiteľné, sa zdá byť vyjadriteľné len jediným slovom – mystérium. A preto je toto sympózium nazvané Mystérium prírody. Páčia sa mi hory, prostredie, vzduch, ohromne sa tu dýcha. Sme v Tatrách, je tu strašná zima teraz. A dali mi do ruky motorovú pílu. Ja, taký jemný človek, som dostal motorovú pílu a som mal niečo vytvoriť. V prvom pláne je to drevo, v druhom pláne je to červotoč, v treťom ide o chrám, v ktorom sú krásne skvosty sochárske, teda pamiatky. Tento nesmrteľný živočík ich stále štrikuje a štrikuje. Výtvarnička z Južnej Ameriky využila okrem prírodných farieb aj popol. Vysvetlenie: na umelom hodvábe, ktorý v horskom prostredí, teda vo finále, rozvlnilo prúdenie vzduchu, boli otlačky ľudského tela. Regina poprvýkrát siahla aj na tvorivú prácu s drevom. Americký výtvarník potvrdil, že umenie je jeden zo spôsobov, ako prezentovať časť predstáv, rodiacich sa v psychologickom laboratóriu prostredníctvom intuitívnej maľby. Inšpiráciu našiel v pobyte v podzemí, priamo v jaskyniach. Snažíme sa podporovať umenie aj vlastne u nás, že teda aj obrazy, aj sochy, ktoré vystavíme aj exteriéry, aj interiéry, aby teda aj hostia, ktorých tu chodia na rekreáciu, aby mohli vidieť, respektíve byť v prostredí, ktoré je teda aj takto umelecky založené. A dúfam teda, že by mohla byť z tohto tradícia, čiže tieto sympózia by sa opakovali tu. Toto sympózium je veľmi bohaté tým, že je tu 15 autorov a každý si tvorí svojou technikou. Nie je to sochárske sympózium alebo len maliarské, ale máme tu od kresby, malby, svoch, inštalácií, fotografií, všetko. Je to veľmi pestrá mozaika názorov a filozofických aj umeleckých výpovedí. Mám prírodu rád, tak som aj rád prišiel do Liptovského Jána. Začal som tu tým, že som vytvoril sochu, ktorá súvisí s krajinou. Ja to tak chápem, akože tu máme možnosť poznať geológiu človeka. Nahromadenie skúseností za celý život, ktoré sú dané aj národnosťou, aj tou umeleckou praxou. Je to super, lebo keď sa umelci nestretávajú, tak sa nedostanú ani o krok ďalej. A teraz na inú tému. Spomienky Eduarda Tolta. Hoci je to názov výstavy Liptovského malia...